Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si vyrobíme takýto tulipán. Na dnešný návod si pripravte štetec, nádobku na vodu, farby, ceruzku, nožnice a toaletnú roľku. Ako prvé si celú toaletnú roľku vymaľujeme na bielo. Aby ste ju mohli maľovať zo všetkých strán, môžete si takto znútra strčiť prsty. Farbu nechám poriadne zaschnúť. Keď nám to uschne, roľku si sčapíme takto. A vezmite si ceruzku a nakreslíme tulipán. V hornej časti chceme, aby nám ostala aspoň kúsok aj z jednej aj z druhej strany rovné, aby sa nám roľka úplne nerozpadla. Potom potrebujeme, aby sme išli do dola oblúčik. To isté aj z druhej strany, celý obrázok bude symetrický. Potom v strede urobíme dve rovné čiary. To bude stonka nášho tulipánu. A nakoniec po stranách spravíme listy. Hore ešte dorobíme zúbky. A teraz to podľa týchto čiar z obidvoch strán, keďže je to takto zohnuté, vystrihneme. A teraz tulipán z obidvoch strán vymaľujeme. Ako paletu môžete použiť starý papier. Nakoniec už len roľku dáme do pôvodného tvaru. A náš tulipán je hotový. To je na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme tvorili aj o týždeň. Ahojte!